Choď si tam pokrtočiť. Na 3 hodky. Jak sa už dajva si to Mužky neuveriteľne píšu. A koľko si mal strikov? Ja to nerádam. 2,5. A taký to je najbaný? Ale nie, ja neviem koľko mám. Ja som úplne úšporný. Zober si ma za ženu. Aj s mužkami? No, mužky musia ísť so mnou. Ďalšie? Aj psom si zoberiem. Ktorých tvojich? Mojich, veru, že mojich. A jaké majú mena? Jeden sa volá tak a jeden Zora. Jak sa mal ten prvý? Už mi netreba zasrať. A má aj nejaké normálne meno? Má pravda, že... Jaké? Počkaj, musí si tam do lyžičky šalátu. A kapusnici. Potom zasre, jaká vyjde meno. O to meno? Idem sa vyšťať, dostanem inšpiráciu. A toto si tu vidí. No, piči. Nie. 15 minút, nie, do piči. Robo, ty koko! Zobrazujú. Nie, tam som tu nahol. Ja nevidím, ale... Jebe ti tu tam, ja to poha, slepý staj to nevidím. Mám sa došťať na dosratu. Poprosím ťa, do piči. Tak idem šťať. To som si